Že sme sa stretli na našom 5. ročníku tých testov. Zvolili sme teraz, musím povedať, aby mať takú oddalovú iniciu od tých všetkých, ktorí sme mali priestory, tak sme urobili takéto niečo podobné. V krásnom priestore hotela boli nám oveľa pekné priestory, priestory, workshopy. Čo je to aj náš kolega DJ Chandler povedal, že terasa, kde to bolo úplne žiť na tej terase, nejaké doma mrzí a to počasne, ale tá sa má výhodu odtakým tým všetkým pojďarovým zlišeným akciám, že budeme sa snažiť, aby sme to trošku zavedzili a urobili vám aj jasný rúbistov v tomto krásnom období. Pekný večer, chcem vás určite pozvať na naše masterclassy a už na malú chvíľočku budeme mať jeden prvý masterclass, je to masterclass na odpadne s Petr Minarenka, ktorý bude prezentovať tenhle dňa BOGD. A potom máme samozrejme nášho koncertu a môže ambasádera tohto divadelného festivalu, to bude len krásny červen, ktorý urobí a tiež už je veľmi trendy, poster class na veci, ktoré teraz fungujú, ktoré sú veľmi zaujímavé, ktoré budú fungovať nealkoholické destilátie, nealkoholické živy. A samozrejme, celým večerom vás bude sprevádzať na to príjem na Hunacké hľudu mixuje náš kamarát DJ Charlie Brown.